Slovenská ekonomika naštartovala rok 2024 najrýchlejším tempom rastu za posledné 2 roky. Hrubý domáci produkt Slovenska v stálych cenách medziročne vzrástol o 2,7% a po sezónnom očistení dosiahol medzikvartálny rast o 0,7%. Rastu ekonomiky na začiatku roka pomohol domáci dopyt, ktorý ešte celý rok 2023 zotrvával v útlme. Posilnili ho domácnosti aj verejný sektor, ktoré vplyvom klesajúcej inflácie začali opäť viac míňať. Spotreba domácnosti bola vyššia o 3,6% a verejná správa zvýšila svoju spotrebu o 6,5%, čo bolo najvyššie tempo rastu za posledné 3/4 roky. Vplyv na hrubý domáci produkt mal aj opätovný rast tvorby hrubého kapitálu o takmer 3%, čo bolo výsledkom miernejšieho čerpania stavu zásob aj pretrvávajúcou investičnou aktivitou. Objem investícií sa na začiatku roka síce medziročne zvýšil o necelé 2%, avšak investovanie výrazne stratilo na dynamike z predošlých 6 rokov, kedy výrazne ťahalo slovenskú ekonomiku. V minulom roku oslabený vývoz a dovoz zaznamenali v prvom štvrťroku medziročne vyššie hodnoty. Aj naďalej vývoz prevyšoval dovoz, čo udržalo saldo zahraničného obchodu v kladných číslach. Výkony výrobných odvetví merané hrubou pridanou hodnotou si tiež udržali rast, bolo to však najpomalšie tempo za posledných 5 štvrťrokov. Prispel k tomu predovšetkým slabý rast priemyslu, ktorý tvoril 30% celkovej pridanej hodnoty, ale zaznamenal medziročné zvýšenie len o 0,3%. V pluse ho podržal najmä dvojciferný rast vo výrobe dopravných prostriedkov o takmer 12% a vo výrobe kovov a kovových konštrukcií o 10%. Naopak, vyššiemu rastu zabránili dvojciferné poklesy výkonov vo výrobe koksu a ropných produktov, vo výrobe výrobkov z gumy a plastu, ako aj vo výrobe elektrických zariadení. K rastu hrubej pridanej hodnoty výraznejšie prispeli váhovo menšie odvetvia, a to medziročne vyššia výkonnosť v odborných, vedeckých a technických činnostiach o 5,2%, vo finančných a poisťovacích činnostiach o takmer 11% a aj vo verejnej správe o 1,4%. Vplyv na HDP mal tiež rast výkonnosti podielov od druhej najvýznamnejšej skupiny odvetví, obchodu, dopravy a ubytovania so stravovacími službami, a to o necelé 2%.